Koľko kažem len pri ďalšom videjku z hry Minecraft. Som tu spoločne s Marošom a Ferom. Čaute. Čus. Čau. A počúvajte, ľudia. Nechcem ani stlačiť to paličko hrať. Dobre, ľudia. Vidíte to? Smutný čas pre mňa, ľudia. Teraz som si stiaľ jeden donal, toto je vlastne keby môj ďalší účet, ale Minecraftový účet. Lebo ja som si stiaľ fejkový Minecraft a z toho na ten fejkový Minecraft sa mi proste dalo... Prdele, jak sa to hovorí. Všetky svety sa mi tam dali, ďakujem Maroš. A vlastne teraz ideme... Teraz vám pustím akože ten zostrih z videa. Kedy som to začal? Tak. Takže zdravíte Michal Kukáš 01 pri kocičkách alebo takzvanom Minecrafte a toto bude také, akéby, neviem, ako taká séria, že budem natáčať vlastne a dávať to vám. Takže tak. Takže môžeme si ísť vytvoriť jeden svet, vytvoriť nový. Napíšte mi, ako by ste chceli, aby sa volala moja Minecraft séria, hej? Alebo ako sa bude volať aj môj svet. Ja si dám zatiaľ, že Michal Kukáš 01. Takže tak. Dneska si skúšime nejak prežiť podstavy si taký normálny domček a tak. Zvuky budem mať vypnuté len preto, lebo potom aj zle počuť. Keď hra do toho učí, ale... Pekné ľudia, čo? Takže ideme si vytvoriť ďalší svet. Mám vytvoriť nový svet. Bude sa volať teda Michalko Kač 02. Taký nezvyk. Michalko. Nie. Ach, to je jedno. Zvážem to. Celko, áno. Dobre, tele. Loko. Kač. 0,2. Prežitie je normálna. Dáme jedna zucha za začiatku. Počiatočná mapa. Rúnica s odmenou. Tým sveta nekonečný počiatok. Točná hodnota dáme, že Kaufland. No dobre, nedám Kaufland, dám Akač, to dám. Otáznik. Dobre, súradnice. Toto samozrejme vypnem, aby ma Maroš náhodou nezabil. Predmety vypadnuté Blablabla. A aktivovať podvázanie, to už nás nezaujíma. No my nesme čítali, vôbec nesme čítali, že? Že Maroš, Fero? Ne, sme čítari. Dobre, a dáme vytvoriť. Takže ľudia, môžete za chvíľku na mňa pripojiť. A... Čakajte. Tak. Ak postavstavia sa na tým fejkový Minecraft, potom si to radšej ani nebudem mazať, lebo sa nemám dovedať posere. A si celkom pekný, takže... asi budeme tam bývať. Aha, určite, určite. Áno. Ináč ľudia, mám najkrajší skin na svete. Tak, rýchlo si ukradnem veci, aby ma Roža a Fero mi nič nezobrali. Poďte, zoberte torčky. Tak. Zoberte torčky, každý si zoberte jednu torčku minimálne. Máš Fero torčku? Neviem. Tak Maroš, ty máš? Hej. Dobre, tak Fero si znič. Podrž na tom. Dobre. Dobre si ju.
A Maroš, áno, chodte na ťažiť živý. Živý. Alebo ten Mišo dajš napríklad Ferovi sekeru a ty chodť ťažiť kameň. Ja? Dobre, ja tu zatiaľ pozabíjam nejaký žradlo. Dobre. Takže, Fero, tu máš sekeru. Maroš, tebe dám toto, jak sa toho, tebe dám krompáč. Ľudia, trochu som to zmenil, nebojte sa, zmenil som si iba skin. Nic som nikomu nedal, okej. Okay. Takže idem zabíjať kúry. Poď sem. A prosím vás, vypnite si zvuky. Áno, kapitán. Fero, aj ty. Tak, takže idem pre vlnu. A tam je vlna. OK, zoberiem si ešte kytičku moju. Krásno. Ja by som mal rúžovú farbivo. Práve, že z toho ja rúžové farbivo? Áno, samozrejme. Ľudia, musíme ísť ako Michalko, tak 0-1. Tak už som to pokračoval. Poď sem, ovca! Ham, ňam, ňam. OK, musím drevo sa strihy ľudia, lebo to chcem robiť for fun. Čiže tak. OK. Winner, winner. Počkaj, toto nie je náhodou kvetinkový bajón? Asi niečo. Čiže ja? Máme tu veľa kvetov. Ako chcete vy postel? Červený, klasik Minecraft. OK. Toto je hovno. A ty, Fero? Ja žltú. Mm. Žltá tu nejak... Fero tu zatiaľ žltá. Kamu, tam je tá ona? Tá je tá bejska pillagerov. OK. Tak nám vykraftíme čekať. Hej, a načo teraz? Dobre, je tu červená. Fero, žltú momentálne nemáme. Ja som ju našiel. Tak, OK. A zabíj ovce. Ja chcem oranžové varivivo, ešte. A pumpkiny. Si naťažil drevo koľko? 33. Dobre. Tak, dochádza žradlo. Prosím vás, to čo máte, nejaké také mrkvy a tak, tak to nie je nič, hej? Teda nejedzte to. A mám tu žlté farbivo. OK, poďte, Fero, ty máš koľko posteli? Teda koľko máš vlny? Je 3. 3 vlny? Mhm. OK. Maroš, ty si naťažil už nejaký stone? Tak poď rýchlo, Maroš, lebo dochádza mi hanger a nemám to. Nie, to je malá ovca. A kravy, poď sem. Poď sem. Kde ste? Na buferu. I need a mapa. Kam si to nepadla koža rozmúhna. Tak, bam, bam, bam. Prvé dve XPčka, ľudia. Tiež som si to nepoužil. Chápeš, ale ja mám tak šťastie na tie pillager basky. Ľudia, budúce leto, teda v roku 2021, Maroš, poď sem, vôbec nemusíš, bude toto. 1.17. Takže tak. Cave update. Nie, cave update, bude sa to volať inak. Počkaj, prečo má auto jump? Si vypnem. Automatické skákanie vypnúť, automatické skákanie vypnúť, automatické skákanie vypnúť. Dobre, už to nemalo fungovať. Dobre.
Lebo Maroš, ja tu mám nejaké, ja tu si vycraftím toto. Ešte. Brezovko. Ja vylezem tu na horu ľudia a ja za Mišom mám tu všetko na hru. Dobre. Fero, čo mi tu ležíš pred cestu? Ja nemôžem ťažiť potom. Dobre. Ťažké súroviny. Ináč ľudia vtedy bol proste iba dokončenie draka som chcel dať, ale ja stále na fejkovom Minecrafte mám ten svet, ale nemám tam dobrý texture pack, takže tak. A najhoršie je na tom ľudia, že tam chodia reklamy a to by som nechcel. Striať video na také krátke časy. Keď ľudia... Tak ďalej. České máš veci. České? Ktoré české? Tam je vyfero. Aj. Čakaj. Ja díky. To drevo. Tu máš za to kamenný krompáč a červené kvicku tu máš. Drevo. Však na čo sa tam vyjadzuješ, tu nejdeme bývať. Zober si... drevo berem. Zober si ten kamenný... Zoberte. Zober si ten kamenný... Počkaj, ja idem vykraftiť toto. Pec. Ja idem vykraftiť. Pecos. Joj, kýchlo sa mi. Tak, tu na niečo. Tu na... Užiť si stejky. Korona. Dobre, to zase vymením. Kto? Poďte kopať. Než túto sériu vlastne ďalšiu by som chcel volať Minecraft 2.0. Lebo, viete prečo? Chvíľa na to štve ľudia. Ale dlho som nezačínal znova a preto idem na to takto. OK, ja tu mám steaky, ešte dám vypiekať niečo. A zapadá slnko, ľudže. OK. Poďte rýchlo ku mne, znište tej čestku a toto a ideme sa tu na ona. Poďte rýchlo za mnou, tu na do také diery. Poďte rýchlo. Kde si? Tak som sa zakopal do onej. Hory, tu na, poďte. Ešte zničím čestku. Všetko znič tam. Fero, chod ešte za ním a choď. Chod tam ešte za ním zničí veci, ak budeme mať až plné. To musíme. Fero, môžeš ísť. Dobre. Dobre, poďte rýchlo vykraftím dvere, Maroš, polož crafting. Maroš, tu nadaj crafting rýchlo. Polož niekde crafting, dobre, rýchlo. Máte niekto drevo vykraftím? Vlastne ja mám každý druhý iný dreva, rýchlo Maroš, polož tu na. Dúfam, že máš klasické. Nie, zle si to dal. Tak okej. Okay. Trochu zapnem zvuky. Tak to by to mohlo byť dobre. No, teraz budete tma na chvíľku, lebo som zničil horčku. OK. Fero, vy sprav aspoň jednu posteľ teda. Prečo tu pri dverách ty stojíš? Čo tu robí Maroš? Vidíš, Maroš nerobí posti. O, zombík. Maroš, čakaj, otvorí mi. Mám ho. Tak Marošovi zapíjeme. Maroša netreba. Pre už si spravil postel, či? Dve. Nie je. Prečo si tu ofarbil žltou, Fero? Tak som chcel. Tak jak budeš pať s Ferou, keď si tu...
OK. Išera, nechod tu, lebo ťa zabijú. OK. Ja to vypatrujem. OK. Poďte, ideme ťažiť cobblestone. Tu tam je skala, to niečo. Hej, Fero, choď naspäť. Či teda, ty si doma. Ja. Poďte ťažiť, ideme ťažiť. Máte niekto tie uhlie? Lebo ja som ťažil uhlie. Ja mám uhlie. Hej, kraftí to. Istúčky. Idem trošku hlbšie. Bo nejaké dva vodu sme iba na takejto 80-ke. Trošku tu na. Maroš, poď sa i... Ďakujem ti, mi svetlilka. Keď neviem, ktorú ty chod oba bloky vedľa. Tak ja vám to zatiaľ strihnem. Daj mi torčky. Dva. Počkaj, ja budem zväčšovať. No daj mi torčky, daj mi torčky. Ne, Fero, poď sem dole. A Maroš, osvetluj. Na čo? Tak si na to neviem. Poď tam do tej diery a chod do Brejčman. Vedľa nás. Tri bloky. Dobre, máš nejaké troj. My ide teraz o aerony, kašti na diamanty, my potrebujeme aerony. Maroš, osvetluj. Ja. Načihli sme nejaké veci, pozrite sa, jak vyzerá náš domček, ešte si tam tuši Maroš nepridal posteľ, ale mám... A, pridal si už. Tak toto nám vyzeráme, máme každý už železný chestplate. Maroš, ty sa na mňa, nechaj teraz. A idem, ja som sa ešte nenažral, super. Dobre, to je jednu masko si nechám. A ľudia, ideme teraz na toho pillagerovs. Máme každý štít a chestplate. Poď, Fero. Idem. A ja ho teraz nemám na sebe, aby sa mi neminial, kebyže čo ja vám skočím foldem niečo. Takže mám ho pripravený. No mám teda. Prečo si opustil hru? Marošovi to padlo, super. Dobre, tak na mňa počkáme. Maraš to rečke, to ide. OK, tu bola tá pillagerská bejska. To Fero mel. Ej, čo sa tu pcháš? Manganga. Ují. Á, ľudia, vidíte túto kvetinku? To je moja obľúbená kvetinka, viete prečo, ne? Kam vlastne oni tu majú takto toto? Tie stány do prdele. A my zháňame vlnu jak debil. Tak to je pillager, to je pillager. Už ide tu na mňa pillager a ja si zomrem. Fero, sa pokrič. Ježiš, Fero, vážne? Fero! Zabil sa sám. Pillager. Dobre, zabil sa náš sám naši, ten pillager. Aj kuš, nie, to je Fero krompač, super. Tak Fero, ja ti tu vycraftím ona čestku, ak teda vôbec mám drevo. Fero, a dal si spawn point? Však nie. Áno, alebo nie? Nie. Tak nie si teda u nás. Ty si teraz vás vôbec nie si u nás. No ja som... Na spawne. Áno. Super. Dobre. Ja ti tu nechám veci takto, keď to tu povyhazujem. Fero, ty sa zatiaľ nejak dostaň domov. Travujú. Tak, mám kušu z neho. Ešte doukladám veci, Fero. Tak. Počujem ďalší. Ježiš, vážne? S kosťou dostanú do prdele. Sa zabil sám, kamo. Ten pillager. Teda rakyťák. Mňa raz hitol a ja som mal... Kamo, tu sú traja, rozumieš ma? Dva trafili naraz a ja som mal pol hladka, tak to som mal robiť. Aj som shiftoval a mňa aj tiež shiftoval.
Lebo ty musíš byť na nich otočený. Ďalšiu kušu mám. Moj. Ja tu dávam ešte ľudia bez chipplateu. A Maroš, kde máš veci ty? Ja mám hneď javý vchod. O kurník. Kurňa, tu je zombík. Super, aj mňa to bude. Nice. Zlaklo sa mi to. Lagy, ľudia, lagy. Je to bejska, ľudia. A jak to majú vedieť naši diváci? Kde je tá bejska, ľudí? Však chodí na spa, Maroš. To je hneď, ja som išiel... hneď oproti nášmu domu. A Fero, ty si kde? Ja už idem v tej bejske. Je tam taký stĺp, takže to asi budeš vedieť. Viem, u nás je stĺp. Tam sa zabil Mišo samovrah. Takže potrebujeme ešte nejaké bloky, to je tiež pravda, takže ak budeš Maroš doma alebo Fero, tak zober. Ja už si idem pre veci. Čo? Idú po mňa. Kto? Billy Jerry. Si tam u nich? Aha. Ja som u nich. Tej. Tam sú nejaké veci, tak to zoberte, dobre? Ja som mŕtvý. Ja to nehrám, toto. Fero s nami. Ježiš, buď ticho, Maroš. Fero, daj si ešte. OK, kamošku, ja mám... Bude ječe splieť. Tu je. Ticho, mám čestieť, ano, niečo do ruky, mám tu lajku. Fero, tu má nejaké staky cobblestone. Fero, ale akože ty... Fero, kde má Fero lajku? Ale to je ten vlajkov, to je ten Pierce. Mám zlé znamenie a mám 11 šípov. To nie je úplne dobré. Prečo? A je tu nie je tu Iron Golem. Jak to, že tam nie je? Dobre, som hore, som hore. Dobre, ja som sa dostal do... Dobre, veci. Hej, čo tam má? Neviem, však sa to snažil otvoriť, ale mňa to zase odpojí. Ne, mňa zabíja, ja som spadol dole, je tam enchant knižka. Aká? Neviem, ja som otvoril čestný, nezabil, chápeš? Dobre, ja som v tej onej, tu na. Aj noc. Aha, super. Tu vlajku položím. Si rýko zničím dve postele. Za dve vlny. No. Tak Fero, asi sa snažíme zachrániť veci. Prečo by sme mali spať teraz, Fero? Poď tam. Hej, Maroš, odpoj sa. Fero spravil dobré. Odpoj sa, ja mám presne na jednu posteľ. Vyspím sa tu, dám si tu rovno aj spawn point a... Keď náhodou umrem, tak budem takto. Jo, asi len potrebujem veci. Počkaj, aby sa mi nezispavnili. Creeper. Ďalší creeper. Dobre, takto si to spravím. Aby ma nemohli hitnúť. To. Dobre. A on bude tlačný, ja som vlastne tlačný. Ty kde si Mišo, čo nám poď pomôcť asi, ne? Však ja som tu na, čakal na spawne. No poďte sa vyspať rýchlo. Fedor, ty kde si? On sa odpojil. Čakaj. Zaspíte, lebo ja sa spawnem zase na spawne. Nemôžete spať, blízkosti sú príšery, tak sa poser.
Ja sa skúsim joinuť asi na to. Nie, teraz sa nejoinuj. No, čo sa ďalej? No už nie. Dobre, mám. Dobre, rýchlo sa vyspie a ja idem sa, aby som nič opravil. Prelivol si to? Mhm. No. Ľudia, toto udial bude veľmi náročné strihanie. Ale, ľudia, ja si myslím, že dneska toho bolo dosť. Sme spravili celkom dosť veci. A ja my toto točíme asi 2 hodinky, vy budete mať pekný zostrih. A ak sa vám teda video páčilo, nezabudnite like, odber, všetko. Za chvíľku sme na 30 odoberateľov. A zatiaľ čus. Čus. Čau.